V nedeľu 23. marca 2020 prijala vláda opatrenia na podporu tých, ktorí v dôsledku koronavírusu prišli o časť alebo o celý svoj príjem. Otvorená je však stále otázka, čo s veľkými firmami, a často sa skloňuje aj tzv. Nemecký Kurzarbeit. Moje meno je Ina Sečíková a v dnešnom vydaní Inés na dnes privítam analytika Inés Radovana Ďuranu, ktorý nám o tomto všetkom povie viac. Počúvate podcast Inés na dnes. Keď hovoríme o preplácaní miest zamestnancom, pozrime sa najprv na dve opatrenia, ktoré štát s týmto cieľom prijal. Prvé opatrenie hovorí o preplácaní 80% mzdy všetkým zamestnancom menších firiem, ktoré boli nútené zatvoriť prevádzky. Je z tvojho pohľadu toto riešenie zvolené vhodne? Krátkodobo určite áno, pretože tieto firmy vlastne stratili možnosť nejakým alternatívnym spôsobom si zabezpečiť príjmy alebo prejsť na home office alebo na čokoľvek. Takže tá kompenzácia pre firmy je na mieste. Pokiaľ tento stav by mal trvať viacero mesiacov, tak potom si myslím, že aj tá kompenzácia by mala byť taká istá ako vo zvyšku ekonomiky. Druhé opatrenie zas ponúka riešenie tým, ktorých táto situácia zasiahla sekundárne. Opäť hovoríme len o menších firmách do 250 zamestnancov a živnostníkoch, pričom výška príspevku alebo dávky sa odvíja od prepadu v tržbách. Maximálna dávka pri 80% prepade je stanovená na 540 eur. Opäť podobná otázka, ako toto opatrenie vnímaš? Myslím si, že je správne to, že sa rozlišuje medzi firmami, pretože i napriek všeobecne panujúcej predstave, že celá ekonomika je mŕtva, tak nie je to tak. Viac ako polovica zamestnancov pracuje a množstvo z nich pracuje povedzme na polovičný úväzok, takže by dostávali nižší príspevok. A zaujímavá je tá maximálna výška 540 eur, pretože tá je porovnateľná s dávkou v práce neschopnosti z minimálnej mzdy alebo nad tou minimálnou mzdou. Je to zároveň dávka vyššia ako je priemerný dôchodok a je to dávka, ktorá zabezpečí zamestnancovi základné zdroje na prežitie. Tak to znie celkom pozitívne. Tu ale prichádzame k skupine firiem, pre ktoré zatiaľ neplatí ani jedno z týchto opatrení, a to sú veľké firmy s viac ako 250 zamestnancami. Mal by štát v ďalšom balíku prispievať aj im, respektíve zamestnancom týchto firiem? Takže tá prvá forma pomoci je skôr pre menšie firmy do 250 zamestnancov, ale samozrejme hodnota 250 je arbitrárne stanovená, a podnik ako podnik. Akurát, že väčšie podniky sú obyčajne lepšie kapitálovo vybavené a majú väčšie prostriedky na zvládanie podobných stavov, ale to tiež len krátkodobo, mesiac alebo dva. Potom sa aj tieto firmy dostanú do situácie, že nebudú mať tržby a budú mať minimum zdrojov na vyplácanie miest a iných výdavkov, a preto chceme zabrániť masívnemu a rozsiahlemu prepúšťaniu, tak takáto podpora, ktorá by išla ale za človekom, nie za zamestnancom. Tým chcem povedať, že taká podpora by mala zabezpečovať opäť základnú dávku, zdroje na zabezpečenie potravín na prežitie, ale nemalo by to byť nelimitovaná náhrada mzdy, pretože sme v krízovom stave, ekonomika je v zlej situácii a zamestnanci musia tiež chápať, že keď sú doma a nevykonávajú prácu, nemôžu dostávať 80 alebo 100% mzdy. Ako by to teda konkrétne mohlo vyzerať? To, že 80% alebo 85% sľubujú v Rakúsku alebo v Nemecku, tak to treba vidieť aj tými očami, že na rozdiel od Slovenska, Nemecko za posledných 8 rokov vygenerovalo prebytok 200 miliard eur. Kurzarbeit, ako sa tento systém nazýva, tam má históriu už viac ako 10 rokov a navyše do neho zamestnávateľia, zamestnanci, odborári, podnikatelia prispievajú. Takže my takýto systém vybudovať nemôžeme a už len ten model, ktorý by poskytoval dávku náhradu pre tie menšie firmy, tak ten má stať 834 miliónov eur. To je pre Slovensko momentálne skoro 1% HDP, takže keby sa to natiahlo a malo by to ísť aj do veľkých firiem, bolo by to extrémne drahé. Myslím si preto, že štát v tomto by sa mal pozerať na ľudí bez príjmu ako na občanov a nie ako zamestnancov a poskytovať im v podstate podobnú alebo v rovnakej výške dávku, aby ľudia, ktorí sú na OČR, mali v zásade porovnateľný príjem ako tí, ktorí sú doma a nepracujú. A čím by sme práve takéto opatrenie vedeli podporiť? Keď sa hovorí o náhrade mzdy vo výške 85%, tak ako si sa zabúda na to, čo už v zákonníku práce dnes napísané je.
Mnohí ten koronavírus prirovnávajú k akejsi prírodnej katastrofe, k tsunami, niečo, čo vlastne príroda spôsobila výpadky v ekonomike. A na takúto situáciu už zákonník práce myslí. A ten hovorí, že v čase, keď zamestnávateľ nemôže poskytnúť prácu zamestnancovi počas prírodnej katastrofy, tak zamestnanec má nárok 50% jeho priemerného zárobku, náhradu vo výške 50%. Aj z tohto dôvodu sa mi tých 85% zdá neprimeraných. Na záver by bolo asi dobre zmieniť aj to, že je stanovený európsky strop pomoci, teda maximálna dávka, ktorú môže firma dostať, a to je 200 000 € za mesiac a 800 000 € za rok. Môže toto spôsobiť problém? Je pravda, že pravidlá štátnej pomoci hovoria o tom, že jedna firma by mala dostať maximálne 800 000 € ročne. Ale vzhľadom na to, že takáto pomoc by bola plošná, tak si viem veľmi živo predstaviť, že by Európska komisia zavrela oči, lebo by to chápala ako nástroj pomoci celej ekonomike a nebolo by to selektívne zvýhodňovanie konkrétnych firiem. Myslím si, že tento argument je asi používaný aj zo strany tých ostatných štátov, pretože pre ne tiež platí takéto kritérium. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.